Keď sa ešte o MCU písalo každý druhý deň, tak to bola skôr polemika nad zašlou slávou a o tom, ako nové Marvelovky sú nemastné a neslané, nemajú už moc čo povedať a len striedajú lokácie a nesmrteľných hrdinov. No a potom prišiel Wonder Man. Seriál, v ktorom po prvých 10 minútach nevybuchne New York a ani tu nepoletujú postavy v kostýmoch. Je to komorná buddy komédia šmrncnutá superschopnosťami. Simon Williams, Yahya Abdul-Mateen II, je priemerný herec, ktorý má jeden malý problém. Veľkú superschopnosť, ktorú aktivuje stres a nevie ju úplne držať pod kontrolou. No a v Hollywoode je stresu viac ako botoxu. To, čo Simon chce, je len dostať rolu v novom blockbusteri o Wonder Manovi, ktorý točí excentrický režisér Von Kovac. A Zlatko Burič tohoto režiséra hrá s takou chuťou, že aj teraz mám podprahovo pocit, že to sa tu niekde objaví a začne ma karhať kvôli zlému svetlu. No najväčšia bomba je návrat Trevora Slatteryho. Ben Kingsley si túto rolu vyložene užíva, už to tak bolo aj v Iron Manovi 3. A síce to, čo sa tam stalo, bol podarený twist, tak musím povedať, že mňa osobne nenadchlo, pretože mi to prišlo ako podpásovka pre Bena Kingsleyho. Tá postava bola tak silná a nakoniec skončila ako nejaký vyšumelý herec, ktorý sa snaží na staré kolena niečo ešte dokázať. Ak vôbec. A aj preto som strašne rád, že v tomto seriáli dostala táto jeho postava druhú šancu. Priestor niečo ukázať. Od čias Ironmana 3 prešiel Trevor dlhú cestu. Stále je to ten istý tragikomický umelec, ktorý dokáže brať Shakespearea a aj útok teroristov s rovnakou vážnosťou, ale tentokrát je to silný protagonista, čo beriem ako miernu satisfakciu. Ich bromance so Simonom je srdcom celého seriálu. Je to priateľské, plné dialógov a prekvapivo ľudské. Na Marvel. Podľa kuluárov sa seriál mal pôvodne začať natáčať už v roku 2023, ale kvôli štrajku scenaristov a hercov, VGA a SAG-AFTRA, sa produkcia úplne zastavila a pokračovalo sa až v januári 2024. To dáva tej satyre Hollywoodu, o ktorú sa tu snažia, trošku ďalší rozmer. Skvelým detailom je aj tá tzv. Dormant Clause. V tomto fiktívnom MCU Hollywoode majú ľudia so superschopnosťami zakázané pracovať vo filmovom priemysle. Čo je paralela na historické čierne listiny z 50. rokov, kedy umelci nemohli pracovať kvôli svojim politickým názorom. Je to osviežujúci zárez pod hlavičkou Marvel Spotlight, to znamená, že nepotrebujete mať napozeraných 40 filmov, aby ste chápali, čo sa tam deje, aj keď uznávam, že znalosť o mandarinovi je celkom dôležitá. Seriál má dramatické scény, kedy cítiť tú bolesť a strasť všedného života a dní našich hrdinov, ale aj vtipné pasáže, ktorým samozrejme kráľuje Ben Kingsley. Všetko je to fajn, až na